Zdravotne znevýhodnení ľudia na Slovensku majú obrovské problémy so slobodou. Často nemôžu vyjadriť ani len svoje identity, je im zabranený prístup na verejné priestory a celkovo nemôžu žiť svoje životy podľa svojich predstav a túžob. Prekážkou väčšinou nie sú ich samotné diagnózy, pretože v dnešnej dobe máme medicínu a technológiu, ktorá väčšine z nás umožňuje mať rovnaké príležitosti, ako majú intaktní ľudia. V slobode nám zabraňuje rozhodnutie nášho štátu. A práve o tom som napísala článok, ktorý dnes vyšiel na Jádu. V ňom som vyspovedala 30 respondentov, ktorí mi prostredníctvom anonymnej platformy porozprávali ich seriózne príbehy o tom, ako prostý fakt, že sa nezhodujú so svojimi opatrovníkmi, čo sú väčšinou ich rodinní príslušníci, pre nich znamená absolútnu stratu slobody. Týmto veľmi ďakujem svojim respondentom za odvahu otvoriť sa o takejto problematike. A link na tento článok nájdeš v popise videa, v stories, aj na mojom webe petrailer.sk na podstránke žurnalistika. Prosím, prečítaj si ho, naozaj sme sa s ním natrafili počas 3 mesiacov s prestávkami a prijala by som si, aby si počas čítania pamätal na to, že zo strany štátu naozaj neexistuje záchranná sieť pre niekoho, čiže aj teba od týchto respondentov delí iba šťastie a čas.